Cítiš sa unavený, nemáš energiu a tvoja sebadôvera už nie je taká, aká bývala? Možno si všimol aj pokles libida, alebo ťa trápi znížená výkonnosť. Ak áno, nie si v tom sám. Mnoho mužov sa s týmito problémami stretáva, najmä po 30-ke. Dobrá správa je, že existujú prirodzené spôsoby, ako zvýšiť hladinu testosterónu a zlepšiť svoje libido. A presne o tom bude dnešné video. Testosterón je kľúčový hormón pre mužskú vitalitu, silu a sexuálnu výkonnosť. Pomáha nám budovať svaly, spaľovať tuk a udržiavať vysokú hladinu energie. Bohužiaľ, faktory ako stres, nesprávna strava a sedavý životný štýl spôsobujú jeho pokles. Ak hladina testosterónu klesne príliš nízko, môže to viesť k únave, podráždenosti, strate svalovej hmoty a dokonca aj k problémom s libidom. V tomto videu sa dozvieš, ako prirodzene zvýšiť testosterón pomocou jednoduchých zmien v strave, cvičení a životnom štýle. A na konci ti prezradím tajnú látku, ktorá môže výrazne podporiť tvoju hormonálnu rovnováhu. Začnime tým najdôležitejším – stravou. Potraviny, ktoré konzumuješ každý deň, majú obrovský vplyv na tvoju hormonálnu rovnováhu. Niektoré podporujú produkciu testosterónu, zatiaľ čo iné môžu hladinu tohto hormónu znižovať. Medzi najlepšie potraviny na zvýšenie testosterónu patria ústrice a morské plody, ktoré obsahujú veľa zinku, minerálu nevyhnutného pre produkciu mužských hormónov. Dôležitým zdrojom zdravých tukov sú vajcia, avokádo a orechy, ktoré pomáhajú stabilizovať hladinu hormónov. A nesmieme zabudnúť na granátové jablká, ktoré zlepšujú kôvny obeh a prirodzene podporujú libido. Na druhej strane, ak chceš zvýšiť hladinu testosterónu, mal by si sa vyhnúť určitým potravinám. Spracované cukry spôsobujú prudké výkyvy inzulínu, čo môže viesť k hormonálnej nerovnováhe. Nadmerná konzumácia alkoholu, najmä piva, nie je pre mužov ideálna, pretože obsahuje fytoestrogény, ktoré môžu zvýšiť hladinu estrogénu v tele. A pozor aj na nadmernú konzumáciu sójových produktov, pretože môžu narušiť prirodzenú hormonálnu rovnováhu. Ďalším dôležitým faktorom pri zvyšovaní testosterónu je cvičenie. Silový tréning, najmä komplexné cviky ako drepy, mietve ťahy a bench press, sú jedným z najúčinnejších spôsobov, ako prirodzene zvýšiť produkciu testosterónu. Intenzívne intervalové tréningy, HIIT, sú ďalším skvelým spôsobom, ako podporiť hormonálnu rovnováhu. Naopak, nadmerné kardio môže zvýšiť hladinu kortizolu, stresového hormónu, ktorý môže testosterón potláčať. Stres a nedostatok spánku sú ďalšími veľkými nepriateľmi testosterónu. Keď si pod stresom, telo produkuje nadmerné množstvo kortizolu, ktorý negatívne ovplyvňuje hladinu testosterónu. Preto je dôležité nájsť si čas na relaxáciu. Môže to byť meditácia, hlboké dýchanie alebo jednoducho prechádzka na čerstvom vzduchu. Spánok je rovnako dôležitý. Počas spánku telo regeneruje a produkuje testosterón. Ak chceš maximalizovať svoju hormonálnu rovnováhu, mal by si spať aspoň 7-9 hodín denne. Teraz sa pozrime na prírodné doplnky, ktoré môžu pomôcť zvýšiť hladinu testosterónu. Medzi najlepšie patrí ašvagandha, ktorá znižuje stres a podporuje hormonálnu rovnováhu. Zinok a horčík sú dôležité minerály, ktoré telo potrebuje na produkciu testosterónu. Vitamín D3 je ďalší dôležitý pôvok. Jeho nedostatok je často spojený s nízkou hladinou testosterónu. A nakoniec, senovka grécka je bylina, ktorá preukázateľne podporuje libido a zvyšuje testosterón. A teraz, ako som slúbil, bonusový tip, existuje jedna látka, ktorá je často prehliadaná, ale môže mať veľký vplyv na tvoju hladinu testosterónu. Tou látkou je bór. Tento minerál pomáha znižovať hladinu estrogénu a zvyšovať hladinu voľného testosterónu v tele. Môžeš ho nájsť v potravinách ako hrozienka, orechy alebo ho môžeš užívať vo forme doplnku. Ak to všetko zhianieme, ak chceš prirodzene zvýšiť hladinu testosterónu a zlepšiť svoje libido, zameraj sa na správnu stravu, silový tréning, kvalitný spánok a elimináciu stresu. Ak pridáš aj niektoré prírodné doplnky, môžeš dosiahnuť ešte lepšie výsledky. Teraz mi napíš do komentára, ktoré z týchto typov ťa najviac zaujali. Ak už máš nejaké skúsenosti so zvyšovaním testosterónu prirodzenou cestou, podeľ sa o ne s ostatnými. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, odoberať kanál a zapnúť upozornenia, aby si nepremeškal ďalšie tipy na zlepšenie zdravia a výkonnosti. Vidíme sa v ďalšom videu.